Dobro, tak chalani. Ačkáme si, tak. Aby aj Maco videl. Nehýbať sa a o pol minútky to začne. Tele. Presne tak, Teletubbies. Tele, tele. Vinky, vinky. Presne tak. Majko, hádam, zase nepozerajú Teletubbies. Páči sa im to. Vyrastú z nich debili. Luzi, za celý týždeň je to naša jediná voľná chvíľka. Vďaka tomu sa debili nestanú z nás. Ja viem, ale ten program je taký stupidný. Nemali by sme to deťom robiť. Je to vzdelávací program. Robia to odborníci, učitelia, psychopedagógovia, vyštudovaní na Harvarde. Asi si istý? A tak je to blbosť, ale vzdeláva to. No, možno máš pravdu. Pačuješ ich? Tak je pravda, že Teletubbies dobre padne? Teletubbies veľmi dobre padne. A koľko trvá Teletubbies? Vyše pol hodiny. Dáme si pohár vína? Lúza, vedie len 10 hodín. No, vedieme pohárik. Teletubbies. Teletubbies? Cigaretka k tomu by bodla. Ty si fajčíš? Tak bolo by to tak fajn. Teletubbies. A máš? Dobre, no, tak daj mne jednu. Jasné. Máš pravdu? Vďaka vzdelávacím programom je človek inteligentnejší. Teletubbies.